Takže vlastne mne napísali z firmy Yami Customs, videli, že som dala príspevok na internet, že mám operované koleno, teda ma kontaktovali, že či by som nechcela vyskúšať ich ortezy, poslala som im aj vlastne úspechy, ktoré som dosiahla a nakoniec teda sme nejak tú spoluprácu uzavreli, za čo im veľmi ďakujem, že ma vlastne vybrali zo českej a slovenskej konkurencie a ortezy sú perfektné. Museli sme ich samozrejme prispôsobiť viackrát, aby mi sedeli poriadne na nohách, pretože je to individuálne, každý jazdec je iný, každý má iné tie nohy, ale teraz super. Sú veľmi ľahké, dobre sa v nich jazdí, vôbec nezavadzajú, neviem, že ich mám. Čo sa týka servisu, tak je perfektný. Naozaj som sa s takým ešte nestretla. Čokoľvek potrebujete, tak napíšete do firmy a pošlu vám to, alebo môžete sa osobne stretnúť a spravia vám servis ani osobne. Takže môžem to odporúčam, je to naozaj super. Motorka uletela, doleta.